Ahojte všetci, všetkých vás vítam. Dneskajšie video bude o tomto krásavcovi Traxxas Max Slash. Je to novinka od Traxxasu, ako ste mohli v predošlom videu vidieť, kde sme robili unboxing tohto auta a prvé dojmy tohto autíčka. V dneskajšom videu si toto autíčko zoberieme von, otestujeme jeho jazdné vlastnosti, skúsime všetko, čo sa s ním dá a môžeme si potom k nemu voľakú recenziu spraviť, čo si o tom aute myslím, čo tam je dobré a čo tam je zlé. Tak sa môžeme ísť presunúť von a trošku si s ním pojazdiť. Stoj, môžeš. Ešte raz skočiť. No poď. Dobre. No. No. Poď. Bližšie, aby sme videli ďaleko. A čo sa týka tých kolies, sú veľmi dobré. Pri vysokých rýchlostiach absolútne sa tie kolesa nenafúkujú. Traxxas aj uvádza, že niečo by malo byť vnútri, voľaká vložka, ktorá zabraňuje roztiahnutiu tej pneumatiky aj pri vysokých rýchlostiach. A áno, je to pravda. Na iných kolesách si môžete všimnúť, keď jazdíte na voľaktorom aute na bočnej strane, čiže len na dvoch, tak ten diferenciál preniesie tú silu do tých ďalších dvoch koles, ktoré sú tzv. Vo vzduchu. Tuto absolútne tie kolesa absolútne neroztiahne, nenafúkne ani nič. Čiže niečo by tieto kolesa mohli vydržať, tak som s nimi veľmi spokojný. Ďalšia vec, ktorú som poznamenal teraz pri tomto autičku, je, jak som spomínal, že treba tam dať chladič na ten motor. Ten motor má fakt, je moc vrelý. Je veľmi vrelý a strašne rýchlo vybilo batérku. Takže prvé, čo spraviť pri tomto aute, pri kúpe, je nainštalovať si tam voľaký ten chladič na ten motor, aby vám zdvihlo výdrž batérií možno aj o 30%, minimálne o 30%, lebo celkom rýchlo sa vybila tá batéria na tom autičku. Ale inak je to perfektné auto, lieta to, máte strašne dobrú stabilitu, takže paráda. Dobre, ešte jedna vec ma napadla natočiť, čo som rozprával o tej novej karosérii, ktorá má ten rýchlo upínací systém trošku modernejší. Tak Oli je pripravený, ešte nevie, čo ide robiť, tak ho idem teraz otestovať tú karosériu, ako sa dáva dole. Olinko? Čo? No autička som ti pripravil. Daj dole karosériu z Maxu a daj ju naspäť potom. Skús to druhé auto.
Super. Daj to naspäť. Ktoré ti ide ľahšie, Oli? Oli? Kto? No. Oveľa? Áno. Oveľa, že? Ešte toto skúsim. No skúsi to. Dobre, tak ste mohli vidieť, aký je rozdiel medzi tými dvoma rýchlo opínacími systémmi od Traxasu. Jednoznačne ten nový je lepší. Určite je lepší, aj keď som ho malinko skritizoval z toho, že tam musíte dať hlboko prsty donútra pod tie kolesá, ale na tom absolútne nezáleží, ide to parádne. Teraz ste vidieť, ak sa krásne to viete dať dole a naspäť hore. No. Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything's scattered. Right? Right now, man, active. Down with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Without the slackness, active style and pattern, that's how my there. Active. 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 One live life massive. Takže sme prišli domov, autičko je prevetrané, vyskúšané, skúsili sme všetky možné druhy terénu. Čo sa týka tohto autíčka, ja som to už spomínal aj vo videu, treba tam dať chladenie, dá sa jazdiť aj bez toho chladenia samozrejme, ale motor dosahoval okolo 76 stupňov, podľa manuálu by nemal prekročiť 80, ale nejde ani o tú teplotu toho motora, ale hlavne kvôli tomu, aby sa batérka nevybíjala tak rýchlo, aby ste mali ešte lepší požitok z tej jazdy s týmto autom. Čo sa týka jazdných vlastností na tomto aute, nebudeme komentovať veľmi tú dráhu, čo sme na nej jazdili s týmto autom. Toto auto není pretekárske auto, není to na pretekárske účely. Je to zábavné auto a viete sa s tým krásne vyšantiť, je to úplne na iné účely, ktoré toto auto zvládne a pretekárske auta nezvládnu. Takže za toto auto dávam mu 10 bodov z 10. Ten jeden bod by som zobral na to chladenie, ale je to fakt veľmi dobré auto, čo sa týka tejto platformy, toho Slasha. Čiže kto má rád Slasha, kto je zástanca, kto má rád túto karosériu a tieto jazdné vlastnosti tohto auta, tak vrelo odporúčam prekonvertovať zo Slasha na Max Slasha a mať dve auta v zbierke a verte tomu, že ľutovať pri tomto aute nebudete. Potom si tam dáte to chladenie a uvidíte samozrejme aj rozdiel pri chladenom motori a pri nechladenom. Čo sa týka ráznych vlastností tohto auta, tak ak dáte pružiny, trošku ich našponujete a auto sa dvihne, tak to auto má trošku tendenciu sa prekácať. Ale neviem, prečo by to niekto robil, jedine, že by mohli moc zmäkať tie pružiny, ktoré sú tam od výroby. Tak ja vám aj odporúčam, keď si budete toto auto kupovať, možno nie hneď na začiatok, skúste si ho otestovať, či vám to vyhovuje alebo nie. Mne to osobne nevyhovovalo, ja by som si dokupoval trošku pevnejšie pružiny na toto auto, nech je to trošku pevnejšie, s tým, aby boli uvoľnené, aby to auto padlo viac dole a tým pádom by boli tvrdšie pružiny samozrejme a nemalo by tendenciu sa tak prekácať. Ale aj v takomto štandarde, ak je to teraz, je to veľmi dobré. Taktiež by som chcel ešte pripomenúť, toto auto zažilo aj voľaké tie kotrmelce, voľaké skoky som skúšal trošku opatrne, ale boli aj voľaké kotrmelce pri nedobrzdení alebo pri zabočení a zabrzdení, keď som mal pružiny našponované úplne hore, aby bol tvrdší podvozok, vtedy to malo tendenciu, ako som spomínal, už sa prekotiť, ale inak je to paráda. Taktiež som bol veľmi prekvapený z toho, že toto auto vie ísť na dvoch kolesách bočných, to som bol veľmi prekvapený. A ďalšie veľké prekvapenie z toho, ako som spomínal pri unboxingu, že tie kolesa majú voľaký plášť, ktoré zabraňujú nafúknutiu kolesa. Takže tiež toto veľmi cením a fakt to veľmi funguje. Ani by som nepovedal, že funguje, proste sa už nerozťahujú. Už to proste zmizlo. Takže za to som tiež veľmi spokojný a je to veľmi dobrá vec, keď sa tie kolesa nenafúkujú, máte veľmi dobrú trakciu potom. Ak máte záujem o toto autíčko, treba si nájsť v popisku v prípade www.rcprofi.cz a www.rcprofi.sk. Tam si ho môžete ísť objednať a kúpiť a
zajazdiť si na ňom a otestovať si ho. V mene RC Profi vám ďakujeme za váš čas, že ste si pozreli krátke video tohto autička ako jazdí, krátku recenziu, ktorá bola ale výstižná priamo na toto auto, ktoré nebolo treba viac komentovať. Tak vám ešte raz ďakujeme za váš čas a vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii. Ahojte.